Áno, tento zákon je absolútne potrebný, pretože je do neba volajúcou drzosťou našej zradcovskej vlády toto, čo spravila a ktorá takto a touto zmluvou z USA ponižila Slovákov a tie všetkých občanov iných národností žijúcich v Slovenskej republike. Táto zmluva urobila z cudzej vojenskej baganže Ubermenča na človeka oproti občanom Slovenskej republiky. Túto nespravodlivosť napravuje návrh tohto zákona, aj keď ja osobne mám sen. Raz bude Slovensko bez týchto zmluv, bez cudzých vojakov, bez týchto baganží cudzích a tiež bez toho nelegálneho odporného plotu okolo americkej ambasády. Ďakujem.